Toto som ja natočila, keď točil asi mister, to je jeho nové videjko. Prosím, dajte like, aspoň dajte milión lajkov. 100 lajkov a potom vám natočím 5 krát istých videoch, ale budú iné značky. My zoberieme meso a ideme za Dunčom. Škoda, že nemôžeme nejak zatvoriť okno. Počkaj. No teraz prejde. Dobre, už teraz prešla, pohoda. Bere zatvoriť. Dobre, bereme meso, máme meso na pohodku. Kámo, všade takéto zombie nepríjemné zvuky. Dobre, poď. Aj si tí deti venku. Dobre, mamka nás nesmie vidieť. Dobre, Dunčovi dáme jedlo. Kde je brankár? Táto futbal, klasika. Dobre, Dunčo, tu máš jedlo. Dobre si. Počkaj, už vie o nás. Dobre, máme šrobovač. Dobre, poďme do tohoto zombie auta otvoriť teraz toto. Počkaj, nesmie nás Sladko vidieť. Čo tam je? Kámo, tam je iba toska. Nechci, aby ich zavřeme. Kámo, dobre, oni už